Michael Jordan využíva svoje bohatstvo na dobrú vec. Otvoril už 4. kliniku pre rodiny, ktoré si nemôžu dovoliť zdravotné poistenie. Toto sa mi strašne páči, že aj takíto boháči sa nájdu a športovci. Výborný príklad je aj Sadio Mane, ktorý vytvoril celé malé mesto vlastné, školstvo tam spravil, nemocnicu, proste úplne všetko tam spravil. Proste malé mesto dokázal spraviť jeden človek a nechápem tých boháčov zvrátených, keď si napríklad čítajú noviny a vidia tam voľaké malé dieťa, čo potrebuje na voľakú operáciu alebo lieky, lebo inak zomrie a ten boháč proste si to len tak pozerá, má vevačku toľko peňazí a len tak si obráti stranu ďalej a akože nič, pohoda, žiadne svedomie. Ja to nechápem, jak sa tak môžu zachovať a potom sa možno dvihne a ide si do kasínka prehrať čo aj 100 000 alebo $1 000 000 alebo eur a to je v pohode. Tam tie peniaze vyhodí za pár hodín alebo aj minút, ale nezachráni život takémuto dieťatu. Čo je to za ľudí? Hen takí boháči. My je navracaní z takých ľudí.